put your body on mine, alright. But don't change your mind, don't you change it, oh no. Oh yeah. Dobré ráno. Nevideli ste triednu knihu, či ho náhodou? Kto ju má? Zas niekto, ako obyčajne. No hľadám. Zvonilo, snad ste počuli, že zvonilo. Kto videl naposledy túto knihu? Ako obyčajne, nemám. Prídem ráno do školy, triedna kniha nikde. Chcem si urobiť absenciu, triedna kniha nikde. Prosím vás, láskavo sa pozrite do tašiek, ale rýchlo. A screenky. Kto ju videl naposledy? Ja nemám. To takto chodíš pripravený do školy s takou taškou? Kde máš knihy? Kde máš hlavku? Takže ako obyčajne, triednu knihu nemáme. Samo sa to, že? Tak ja si poradím ináč. Volám. Haló? Dobrý deň. Poprosil by som vás, keby ste mohli prísť na Gymnázium Varšavská cesta 1 Žilina. Ďakujem veľmi pekne. Nie. Kde on môže byť? Dobrý deň, vítajte. Som veľmi rada, že ste konečne prišli. Permanentne sa nám tu stráca triedna kniha a čo je moc, to je moc. Takže by som poprosila, keby ste skúsili zjednať nápravu a našli výnimku. Tak na to sme my pripravení. Avšak niektorých z vás si budeme musieť zobrať s nami. Keď ste dneska vstali, umývali ste si zuby? Ste si istá? Nemyslím si. Takže, koľko chalanov si vy si dali za tento školský rok? Dvoch. Ja budem trochu jemnejšia ako môj kolega. Vieš, že sa strátila vaša triedna kniha? A vieš, že by som chcela informácie? A neposkytol by si mi? Ja radšej vášho kolegu.
Takže, akú veľkosť potresenky nosíte? C. Ďakujem. A čo ste si naposledy kúpili v teleshopingu? No, termomatrac. Slim jeggings. To sa zíde. Dobrý deň. Dobrý deň. Žiaľ, momentálne sme nič nenašli. Prípad posúvame do vyššieho štádia vyšetrovania. Ďakujem, ja dúfam, že sa podarí triednu knihu nájsť. Pretože hľadať každý týždeň 3 dní triednu knihu je rozajde. Ďakujem za snahu. Ďakujem, dovidenia. Dovidenia. Nevysvetliteľné a nepochopiteľné veci sa dejú na pôde gymnázia na Varšavskej ceste v Žiline. Žiakom Oktávy A sa permanentne stráca triedna kniha. Hoci sa občas stane, že si ju niekto omylom pribalí do tašky, tentokrát je to vážnejšie. Triedna kniha nie je ani v zborovni, ani v taškách študentov, ani v skrinkách. Jednoducho nie je nikde. Prípadu sa už ujali vyšetrovatelia, no pátranie je zatiaľ bezvýsledné. Ak máte nejaké informácie, ktoré by pomohli odhaliť páchateľov a úkryt triednej knihy Oktávy A z gymnázia na Varšavskej ceste v Žiline, píšte na somreporter@markiza.sk alebo volajte na známe telefónne číslo 158. No to sa zle vidím. Moja triedna kniha? No to som si mohla myslieť. Oni si snáď myslia, že sa povečer nudím.